Počúvate iné z komentáre, ktoré ste nestihli prečítať. E-faktúra a ruský špioni. Komentár o sestričke e ktorá nás už čoskoro čaká. Vyšlo v hospodárských novinách. Od mikrofónu vás pozdravuje Martin Vlachinský. Česká vláda v marci 2022 navrhla zrušenie elektronické evidence tržeb nechválne známeho EET, Jeden zo symbolov politiky vlády Andreja Babiša by mal definitívne skončiť v roku 2023, ak sa zmenu podarí presadiť v Českom parlamente. Vláda premiera Fialu zrušenie odvodnila zbytočnou byrokraciou pre podnikateľov a vysokými prevádzkovými nákladmi. Slovenská vláda kráča presne opačným smerom. EKSU, ktorá je myšlienkovou sestrou českého EET, sa nikto rušiť nechystá, hoci sme dodnes nevideli jedinú analýzu toho, čo tento systém vlastne priniesol. Práve naopak, naplno pokračujú prípravy na zavedenie e-faktúry. Kým e sa rieši len transakcie cez registračnú pokladňu, cez systém e-faktúry budú musieť tisíce podnikateľov, živnostníkov a účtovníkov hlásiť každú jednu faktúru. E-faktúra predstavuje pre podnikateľov dva zásadné problémy. Bude znamenať výrazný náraz byrokracie. Kým doteraz stačilo faktúry odkladať na kvopku a raz začať zaučtovať, ponovom bude treba každú jednu prebiežne nahlásiť v finančnej správe. Keďže vieme, ako funguje štátne IT systémy, samotné hlásenie bude asi malou tortúrou. Čo je však horšie, faktúra úplne zmení fungovanie účtovníctva. Už ho nebude možné robiť dávkovo, napríklad raz mesačne, ale non-stop. Každý omyl či faktúračné nedorozumenie medzi partnermi bude nutné zložito stornovať. Druhý problém s e-faktúrou naznačujem už v nadpise. Slovensko je štátom, kde verejní funkcionári sú za deravý grož schopní predať aj vlastnú matku Čertovi, kde snať polovica bývalého vedenia finančnej správy je v rôznej fáze obžaloby a väzby. A je to krajina, kde policia mafii predávala zozbierané informácie o občanoch doslova na kila ako osevné zemiaky. A teraz si predstavte, že tento systém bude mať databázu všetkých biznisových transakcií v ekonomike, vrátane finančných plnení. Celku desivé. Zo strany ministerstva financií už dokonca zazneli nápady, že by pomocou e-faktúry mohli poskytovať podnikateľom napríklad informácie o bežných cenách. Inými slovami, komodifikovať obchodné támstvo. Otvára sa tu obrovská príležitosť pre všetky budúce vlády zneužívať moc, napríklad v podobe zákazu predávať niektoré tovary a služby za iné ako bežné ceny. Jediným ospravedlnením e-faktúry je univerzálna prázdna mantra o zabránení daňových únikov. Hoci daňová medzera klesala už takmer na úroveň priemeru EÚ a výnosy DPH masívne rastú, podružkom boja proti daňovým únikom je možné zaviesť čokoľvek. Držme sa radšej pôvodného, že finančná správa má hľadať podvodníkov a nevidieť vidieť podvodníka v každom podnikateľovi. Bohužiaľ, takéto kladivá na podnikateľov a ekonomiku krajiny sa kujú takmer kompletne mimo záujem verejnosti a médií v kanceláriách zo pár ministerských technokratov.